Veľmi veľa z vás mi píšete komentáre a telefonujete, že či sme niekde v kláštore alebo v nejakom kostole. Môžete vidieť, priestory sa nezmenili, ale čo sa zmenilo, tak to naše krásne pozadie, aby sme viacej detailne vedeli ukazovať naše produkty, ktoré tu máme, aby sme to dokázali bez nejakého vyrušovania pozadia, neporiadku a tak podobne vám to krásne ukazovať. Takže zákazníci, všetko to robíme pre vás. Ja to nerobím preto, že ja mám nejakú svoju vnútornú potrebu míňať peniaze na rekvizity, ale preto, aby som vám priniesol čo najlepšie výsledky. Takže naozaj teším sa na vaše objednávky. Píšte. Ozaj, aj červený koberček máme, jak z Harryho Pottera. Vieš, keď príde do tej jedálne, tak myslím, že tamto bol ten červený koberec, vieš? Alebo keď ti taký jeden pánko teraz, veľmi veľa o ňom je počuť, lebo je bombovo vo svete, tak tiež keď z lietadla vystupuje, tak všade má takýto červený, vieš? To vieš, o čom hovorím. To není akože nasmiech, to sa tu nesmiem v tej situácii, je to naozaj vážne, ale aby bolo jasno, treba to troška odľahčiť.